Takže dobrý deň, chcel by som vám dneska povedať o pomaly dobrom serveri, ktorý má síce, jak vidíte, zatiaľ som to sám, ale v skutočnosti to není pravda. Práve sa ideme presunúť na spam a hlavne spamovacie miesto. OK, tak to som moc ukazovať téma. OK. Jak vidíte, tento server je priamo v českej a slovenskej verzii a hlavne by som odporúčal ľuďom, ktorí by si radi zahrali multiplayer servery, lebo tento server už funguje od 2020 až do roku teraz, čo je dobré, máte tu mám a veľa vecí, peniaze a ja som si postavil takýto baráčik. To je zatiaľ môj barák, ale hlavne, prosím, v dole popise bude ako adresa tohoto serveru, tak prosím, napojte sa, veľmi vás prosím, už to spamom v čete. Vy to nevidíte, lebo som dal operčnosť viditeľnosť na 0, ale prosím, dajte like, odber a k tomu dole v komentároch, teda v linku, však viete kde, bude aj adresa a kľudne si potom môžete na spávne ma odfotiť. Proste odfotiť si ma, takže prosím, dajte odber, napojte sa na tento server a máte výhru, fotku som ju hrám v Minecrafte. Takže zatím čau!